Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu sa vám chcem poďakovať za podporu a za sledovanosť mojich videí, mojho YouTube kanálu na YouTube. Aj keď mám málo sledovateľov a odberateľov, tak z tých videí nemám nič. Včera som natáčal nejaké videá reklamné fantasy store, fanpop figurky a väčší prútiky z Harryho Pottera. A nejaké veci z muničáku, ako topanky, veľmi kvalitné. A nejaké polné riady, nerezové. A veci vlastne na zapalovanie, zapalovacie a podobné. Z toho tiež nič nemám. A ľudia, co mi písali na YouTube komentáre, tak všetci z účet, aby som im poslal, len ja účet nemám, číslo účtu. Neposílají peniaze postou, buď v obálke, alebo postovou poukázkou. Lebo ja účet nemám, keďže mi ho zrušili, kvôli pohľadávkam, že som neplatil, alebo nemohli z toho strhnúť. Ešte aj tú kartu bankomatovú mám niekde, tu v suplíku. Alebo niekde neviem kde. Mám rád aj celijaké masky, plášče a meče, samurajské meče katany. Len zadarmo mi nikto nič také nedá. A v súčasťach sa mi veľmi nedarí nič vyhrať hodnotné. Čo by sa dalo predať alebo tak. Tak čo už narobím. Tak vám teda ďakujem za podporu a nech sa vám teda darí a držte sa. Ahojte, čaute, majte sa.